Súdruhovia, pristúpili sme k hlbokej analýze vertikality. Mnohí sa pýtajú, kde je tá čiara. Ja vám odpovedám, je presne tam, kde má byť, v centre nášho úsilia. Za každým kosoštvorcom stojí kus poctivej práce. Nie sú to len 4 čiary, je to dialektická jednota formy a obsahu. Pravicoví oportunisty, my tam chceli vidieť vodorovné čiary. Súdruhovia, musíme si jasne povedať, že tento kosoštvorec nie je len nejakým abstraktným symbolom. Je to priemet našej vôle, zatiaľ čo na západe ho buržoázia zneužíva na lacnú provokáciu. My v ňom vidíme jasne definovaný priesečník pracujúcich tríd. Tá stredová čiara, to je os nášho pokroku, ktorá pretína malomešťacký chaos. Pravicový oportunista